Tore, ahoj, ahoj. Mm, Toto. Toto je taký menší vlog, toto je taký menší vlog o, že v akom sme stave. No, nemyslím na hre, ale v reále. No, veľmi zlom. Takže... Asi tak po vianočných prázdninách bude video. Ale cez Vianoce bude možno Silvester tiež dám niečo, ale toto cez Silvester, nebude to presne cez Silvester, ale tak 3, 2 dní pred Silvestrom alebo po Silvestri, už neviem. Ako vidíme, máme tu Elik, tak si ho osvíčime. Čo je s tým? To nie. Takže sme v takom stave. Máme, neviem, chrípku? Mám? Alebo čo to? Niečo mám určite. Au. A strich. No dobre. Pre mňa to bola minútka utrpenia. A raz to bola sekundička. A na akého som musel smrkať. To je zlé. To je zlé. A vidíte, natáčam cez Bandicam. Tak. Ak niekto pozerá na môj kanál, tak nech pošle nejaký program, na ktorom môžem natáčať aspoň hodinu. Lebo na Bandicame môže len 10 minút, keď ho nemám kúpený. Tak nech niekto pošle nejaký program. Okrem Frapsu. A okrem Frapsu. A Overwolfu. No. Takže ďalší strich. A čarodejnica 57% je žin. To ide ako pomaly. Na to svete 3 už majú 70? Dosť docela. Ako to seká. Neštví. Čo je v pošte? Pošta. Čo robí sás? Toto si nebudeme všímať. To bude určite nejaké 200. Užíva sa. Čo to zase tak seká? Tak tento si pozrieme. Čakať. Škoda, že ste to nevideli, ale ako sa to tu seklo. Refreshneme stránku. To čo je? Keď som pripojený na internet. No, to nemáte, no jasná. To máte výchybu. Ja svätý počítač. Mať po prázdninách nový. Nie na Vianoce, ale po prázdninách až. Bohužiaľ. A teraz sa pozrieme na to súboj. Nech to neseká. Hlavne. Ty kokso. Ešte 3 minúty. To je. No, tak vidíte, v akom som stave. Chrípka, čo?
chladnutý som asi. Tak videa budú na Vianoce jedno, potom bude na Silvestra, ale 2-3 dní pred ním alebo po ňom, potom po prázdninách nový počítač, bude vlog a možno už aj na tým počítači, potom aby ste videli, aký mám mikrofón, tak Genius, neviem presne aký, ale to asi stačí. Potrebujem nejaké hrubé uhlopriečka 300 kilometroch, také hrubé. To je blbosť. Takže ja to strihnem kotovú súboju. Konec strihu. Lookhouse 22, úroveň 108, cech je Salistik a čože ho dáme. To čo bolo? Tie útoky sekajú. 145 zlatý, získate 103, pozícia 172. Čo to? Takže koniec. Šuštím do mikrofónu. Už blázním, takže koniec. Na pohľad naše zbranie. Nie, 12.